Les sa pomaly prebúdza. Medzi stromami sa potichu klže svetlo a vzduch vonia ihličím a vlhkou pôdou. Nikto sa neponáhľa. Listy sa jemne pohupujú, ale akoby načúval sám sebe. Stačí sa na chvíľu zastaviť a započúvať. Les sa chystá rozprávať svoj príbeh. Ako prvý sa z ticha lesa objaví srnec lesný. Je opatrný a veľmi rýchly, preto ho v lese často skôr počujeme, než uvidíme. Srnec je bylinožravec. Živí sa trávou, listami, púčikmi a mladými výhonkami stromov. Samec má parohy, ktoré mu každý rok narastú a neskôr ich zhadzuje. Samica sa volá srna a jej mláďa má hnedú srsť s bielými škvrnami. Tieto škvrny mu pomáhajú ukryť sa v tráve, kde potichu leží a čaká na návrat mamy. Srnec má výborný sluch a čuch. Aj keď jeho zrak nie je dokonalý, dokáže rýchlo zaregistrovať nebezpečenstvo. Keď uteká, vie náhle zmeniť smer a preskakovať prekážky s ľahkosťou. Les pozná veľmi dobre a pohybuje sa po svojom území, ktoré si stráži. Keď srnec zmizne medzi stromami, často po ňom zostanú len stopy v blate alebo snehu. Les sa znovu utíši, ako by tam srnec ani nebol. No kto pozorne počúva, vie, že les má svojich tichých strážcov. O kúsok ďalej, hlbšie v lese, sa pohybuje jeleň lesný. Je väčší a mohutnejší než srnec a keď kráča medzi stromami, pôsobí pokojne a dôstojne. Jeleň je bylinožravec a živí sa trávou, listami, kôrou stromov a mladými výhonkami. Jeleň žije v stádach. Samica sa volá laň a spolu sa pohybujú najmä tam, kde je dostatok potravy a bezpečia. Samec má veľké parohy, ktoré sú znakom jeho sily a veku. Každý rok mu dorastajú a neskôr ich zhadzuje. Na jeseň sa lesom ozýva jeho hlasné trúbenie. Je to čas rúje, keď sa jelene navzájom upozorňujú, kto je silnejší. Staršie jelene majú hlbší hlas, ktorý sa nesie lesom na veľkú vzdialenosť. Trúbenie znie ako hlas lesa, ktorý sa na chvíľu prebúdza. Hoci je jeleň veľký, dokáže sa pohybovať prekvapivo rýchlo. Vie dobre utekať a bez problémov prepláva aj rieku. Les pozná veľmi dobre a jeho stopy prezradia, kadiaľ prechádzal, aj keď ho už nevidíme. Keď jeleň zmizne medzi stromami, v lese zostane zvláštne ticho. Ako by sa les na chvíľu uklonil jednému zo svojich najväčších obyvateľov. Pod stromami sa ozve šuchot a praskanie konárikov. To prichádza sviňa divá. Nepohybuje sa potichu ako srnec či jeleň, no lesu to vôbec neprekáža. Sviňa divá je všežravec a živí sa tým, čo v lese nájde. Hľadá žalude, oriešky, korienky, larvy hmyzu aj lesné plody. Žije v čriedach a spolu sa cíti bezpečnejšie. Jej kožu pokrývajú hrubé štetiny, ktoré ju chránia pred chladom aj poranením. Na hlave má nápadné kly, ktoré používa na obranu aj pri hľadaní potravy. Mláďatá sú bledohnedé so svetlými pruhmi. Tie im pomáhajú splynúť s lesným prostredím. Sviňa divá má výborný čuch a veľmi dobrú pamäť. Pamätá si miesta, kde našla potravu a často sa k nim vracia. Keď sa vyváľa v blate, nerobí to len tak pre zábavu. Blato ju ochladzuje a chráni pred parazitmi. Rypákom prehrabáva pôdu a tým pomáha miešať lesnú zem, ako by ju jemne obrábala. Keď črieda sviň divých odíde, les za nimi zanechá rozrité lístie a pôdu. Je to znak, že les sa mení, dýcha a žije spolu so svojimi obyvateľmi. Keď sa les znovu upokojí, niekde s tieňou všetko potichu sleduje rys ostrovit. Je to najväčšia mačkovitá šelma, ktorá u nás žije. Pohybuje sa tak ticho, že ho často nikto nezbadá. Rys je mäsožravec a na korisť nečíha dlho. Keď príde správny okamih, loví rýchlym skokom. Na koncoch ušníc má zvláštne čierne štetinky. Tie mu pomáhajú lepšie zachytiť smer, odkiaľ prichádza zvuk. Rys má výborný zrak. Za denného svetla dokáže z veľkej vzdialenosti spozorovať aj malé zviera a dobre vidí aj v noci. Rys žije väčšinou sám. Les pozná dokonale a pohybuje sa po ňom potichu ako tieň. Má široké laby, vďaka ktorým sa mu dobre chodí aj po snehu. Korisť ho často ani nepočuje, kým nie je neskoro. Keď rys zmizne medzi stromami, les zostane tichý a pokojný. No ten, kto vie pozorne počúvať, cíti, že v lese je stále niekto, kto stráži jeho rovnováhu. Keď sa les začne ponárať do súmraku a tiene stromov sa predlžujú, prichádza čas líšky hrdzavej. Je to zviera, ktoré sa v lese pohybuje potichu a opatrne, ako by nechcelo nikoho vyrušiť. Líška je mäsožravec a patrí medzi nočných lovcov. Najviac aktívna je zašera a v noci, keď má najlepšie podmienky na lov. Jej telo je štíhle a pohyblivé. Líška má výborný sluch, veľmi citlivý čuch a zrak prispôsobený slabému svetlu.
Vertikálne zrenice, podobné mačacím, jej umožňujú presne zaostriť aj v tme. Dokáže zachytiť aj tiché pohnutie myši pod snehom a presným skokom sa k nej rýchlo dostať. Líška je známa svojou múdrosťou a vynaliezavosťou. Rýchlo sa učí a pamätá si miesta, kde našla potravu. Ak má jedla viac, než potrebuje, schová si ho do lesa ako tajnú zásobu. Vďaka svojej zvedavosti dokáže objavovať nové miesta a prispôsobiť sa rôznym podmienkam. Hoci pôsobí nenápadne, v lese má dôležitú úlohu. Pomáha regulovať počet drobných hlodavcov. No zároveň platí dôležité upozornenie. Líška môže prenášať besnotu, preto sa nikdy nesmieme dotýkať uhynutej ani zdanlivo krotkej líšky. Vždy to oznámime dospelým. Keď sa líška stratí medzi stromami, les zostane ponorený do ticha. Jej kroky už nepočuť, no noc v lese pokračuje ďalej. Líška vie, že les patrí tým, ktorí vedia byť trpezliví, pozorní a nenápadní. Keď sa noc v lese prehlbí a ticho sa zdá ešte hlbšie, ozve sa vytie. To prichádza vlk dravý. Je mäsožravec a patrí medzi najdôležitejších obyvateľov lesa. Vlky žijú vo svorkách, pretože vedia, že spolu dokážu viac než každý sám. Vlčiu svorku tvorí pár dospelých vlkov a ich mláďatá. Tento pár sa nazýva alfa pár a vedie svorku pri love aj pri presunoch lesom. Vlci spolu komunikujú pohľadmi, postojom tela aj zavíjaním. Každý vlk má trochu iný hlas, vďaka ktorému sa dokážu spoznať aj na veľkú vzdialenosť. Vlky lovia najmä v noci. Korisť prenasledujú dovtedy, kým ju neunavia. Neútočia bez rozmyslu. Sú vytrvalé a veľmi dobre spolupracujú. Vlk má až 42 zubov, ktoré mu pomáhajú trhať mäso. Loví jelene, srns, ale aj menšie živočíchy, napríklad myši. V lese má vlk dôležitú úlohu. Pomáha regulovať počet bylinožravcov a loví najmä slabé a choré kusy. Tým prispieva k zdravému lesu. Aj keď vyzerá nebezpečne, ľuďom sa vyhýba a stretnutie s ním je veľmi zriedkavé. Keď zavíjanie doznie a vlci sa stratia medzi stromami, les znovu utíchne. No ten, kto vie počúvať, cíti, že vlk je strážcom rovnováhy a tichým hlasom noci. V korunách stromov sa zrazu myhne rýchly tieň. To je kuna lesná. Je malá, mrštná a pohybuje sa tak obratne, ako by stromom rozumela lepšie než zemi. Kuna je mäsožravá a do lesa patrí najmä vtedy, keď sa začne stmievať alebo keď noc ešte len doznieva. Podľa hrdla ju ľahko spoznáme. Má krásnu žltkovo-žltú škvrnu, ktorá ju odlišuje od jej príbuznej kuny skalnej, ktorá má pod krkom bielu škvrnu. Kuna lesná má dlhé telo a silné laby s ostrými pazúrmi, vďaka ktorým je výbornou šplhúnkou. Živí sa hrabošmi, vevericami, vtákmi, vtáčími vajcami, hmyzom, ale pochutí si aj na lesných plodoch. Je rýchla a veľmi šikovná. Dokáže behať po konároch, skákať z vetvy na vetvu a dokonca sa pohybovať aj hlavou dolu. Kuna má výborný nočný zrak a veľmi dobrý sluch. V lese sa orientuje bez problémov aj v tme. Väčšinou žije sama a svoje územie si stráži. Ak zacíti nebezpečenstvo, okamžite zmizne v korunách stromov, kde ju len málo kto dokáže nasledovať. Keď sa kuna stratí medzi vetvami, les opäť stíchne. No kto sa pozorne zahľadí hore, možno na chvíľu zazrie jej huňatý chvost, ako sa stratí v tieni stromov. Hlboko v lese, tam kde je ticho ešte tichšie, má svoj domov medveď hnedý. Je najväčším obyvateľom lesa a pôsobí mohutne a pokojne. Medveď je všežravec, no väčšinu jeho potravy tvoria rastliny. Živí sa lesnými plodmi, zelenými časťami rastlín, hmyzom a jeho larvami, ale nepohrdne ani s dochlinami či inými bezstavovcami. Keď sa ochladí a v lese ubúda potravy, medveď sa uchýli do svojho brlohu. Tam trávi zimu v stave nazývanom zimný spánok, hibernácia. Počas tohto obdobia odpočíva, no jeho spánok nie je úplne hlboký. Dokáže sa prebudiť, ak ho niečo vyruší. Medveď má výborný čuch, ktorým dokáže zacítiť potravu na veľkú vzdialenosť. Hoci pôsobí pomaly, vie byť prekvapivo rýchly a na krátku vzdialenosť dokáže bežať veľmi svižne. Keď sa postaví na zadné nohy, robí to preto, aby lepšie videl alebo zachytil pachy z okolia. Medvedie mláďatá sa rodia veľmi malé a slabé. Sú úplne odkázané na starostlivosť matky, ktorá ich chráni a učí prežiť v lese. Medveď sa ľuďom väčšinou vyhýba a v lese zohráva dôležitú úlohu tým, že pomáha udržiavať rovnováhu. Keď medveď pomaly odkráča medzi stromami, les znovu nadobudne pokoj. Jeho kroky sú ťažké, no les vie, že tento obyvateľ sem patrí. Keď sa noc v lese rozprestrie úplne a väčšina zvierat oddychuje, zo svojej nory potichu vychádza jazvec lesný.
Je to nočný živočích a zároveň veľmi plachý, preto ho v lese len zriedka uvidíme. Jazvec je všežravec a živí sa tým, čo je práve dostupné. Najradšej má dážďovky, ktoré tvoria veľkú časť jeho potravy. Okrem nich hľadá hmyz, hraboše, vajcia, semená, huby, bobule, lesné plody a korienky. Občas nepohrdne ani s dochlinou. Vďaka tomuto jedálnemu lístku pomáha udržiavať rovnováhu v lese. Jazvec je známy tým, že buduje rozsiahle nory, ktoré používa dlhé roky. Do nory si nosí suché lístie a trávu, aby mal mäkké a teplé miesto na odpočinok. Je jedným z najporiadkumilovnejších obyvateľov lesa a svoje miesto udržiava čisté. V zime patrí medzi zimných spáčov, no jeho spánok nie je nepretržitý. Počas zimy sa niekoľkokrát prebúdza a z nory vychádza len výnimočne. Má silné pazúry, ktorými dokáže rýchlo kopať a v prípade nebezpečenstva sa rýchlo ukryť pod zem. Keď sa jazvec vráti späť do svojej nory, les zostane tichý. No hlboko pod zemou pokračuje život, ktorý bežným očiam zostáva skrytý. Keď sa les zahalí do tmy a hviezdy sa pomaly objavia na oblohe, vzduchom potichu preletí netopier veľký. Je to zvláštny obyvateľ lesa, ktorého často ani nevidíme, len cítime jemný závan vzduchu. Netopier je hmyzožravec a v noci loví drobný lietajúci hmyz. Netopier sa v tme orientuje pomocou echolokácie. Vydáva veľmi tiché zvuky, ktoré sa odrážajú od stromov, skál aj hmyzu a vracajú sa späť do jeho uší. Vďaka tomu vidí aj v úplnej tme. Oči má, no viac sa spolieha na sluch. Má lietaciu blanu, ktorá sa nachádza medzi predĺženými prstami predných končatín, bokmi tela a zadnými končatinami. Vďaka nej je netopier jediným cicavcom, ktorý dokáže aktívne lietať. Vo vzduchu je obratný a vie lietať aj veľmi pomaly bez pádu. Počas chladných mesiacov netopiere znižujú telesnú teplotu a upadajú do zimného spánku, aby šetrili energiu. Keď netopier preletí nad lesom, pomáha udržiavať rovnováhu tým, že znižuje počet hmyzu. Keď sa stratí v tme, les zostáva pokojný. No nad stromami ďalej lieta tichý strážca noci, ktorý vidí ušami a pohybuje sa tam, kde iní len tušia priestor. Zubor lesný je najväčší voľne žijúci cicavec Európy a pôsobí veľmi mohutne. Je bylinožravec a živí sa trávou, listami, kôrou stromov a mladými výhonkami. Má silné nohy, veľkú hlavu a hustú srsť, ktorá ho chráni pred chladom aj nepriaznivým počasím. Zubri žijú v menších skupinách a väčšinu dňa trávia pomalým presúvaním sa lesom za potravou. Hoci vyzerajú ťažkopádne, dokážu sa rýchlo rozbehnúť a sú veľmi silné. Zubor je pokojné zviera, no ak sa cíti ohrozený, vie sa účinne brániť. V lese má dôležité miesto a patrí medzi jeho najvzácnejších obyvateľov. Muflón lesný je bylinožravý cicavec, ktorý sa v lese pohybuje veľmi obratne. Živí sa trávou, bylinami a mladými výhonkami. Má silné nohy, vďaka ktorým sa dobre pohybuje aj po strmých svahoch a kamenistom teréne. Samec muflóna má veľké zahnuté rohy, ktoré mu rastú po celý život a sú znakom jeho veku a sily. Samice rohy zvyčajne nemajú. Muflóny žijú v skupinách a často sa zdržiavajú na okrajoch lesa alebo na otvorenejších miestach. Sú veľmi ostražité a plaché. Pri nebezpečenstve rýchlo utekajú do kopcov alebo hustého porastu. V lese majú svoje miesto ako tichí spásači, ktorí pomáhajú udržiavať rovnováhu medzi rastlinami a zvieratami.